môžeme prejsť k ďalšej téme. Taktiež ide o tému, ktorú ste viac menej ponúkli každý z vás. Veľmi dôležitá, veľmi zásadná téma v našom meste, oblasť školstva. Takže nech sa páči, pán Hrnčiar. Školstvo je jedna z najdôležitejších oblastí, pretože je to investícia do budúcnosti. Treba povedať, pretože každý budeme hovoriť nejaký svoj názor, ale každý názor jednotlivého kandidáta musí byť v praxi limitovaný istými finančnými zdrojmi. Poďme si povedať, ako je školstvo financované. Originálne kompetencie sú financované prostredníctvom podielových daní. Všetci vieme, aká je situácia, v akom stave je štát, v akom stave sú samosprávy a ešte bude trvať. Ešte rok 2011 bude veľmi kritický a potom by sa to malo mierne zlepšovať. A na príklade, na čísle poviem, budem hovoriť fakty. V roku 2007 bola dotácia na originálne kompetencie na jedného žiaka pre naše mesto 72 eur. Vieme, že náklady rastú, energie rastú, proste život sa z roka na rok stáva drahším. A predstavte si, že je rok 2010 a originálne kompetencie vzhľadom na pokles podielových daní, dotácia na jedného žiaka klesla pod 50 eur. Čiže viac ako 23 eur klesla dotácia na jedného žiaka a samozrejme sa to prejavilo aj na školách. Mesto malo tendenciu v prvom rade udržať svoje školské zariadenia, ale ja som za zrovnoprávnenie štátnych, súkromných centier voľného času, štátnych zariadení, súkromných zariadení, aj cirkevných zariadení, ale každopádne bude to musieť schváliť mestské zastupiteľstvo, lebo pripravujeme aj nové všeobecné záväzné nariadenie, ktoré sa bude teraz schvaľovať v novembri, kde chceme v prvej fáze postaviť súkromných zriadovateľov na úroveň cirkevných, aby dostali 88% z normatívu, pretože v minulom roku to tak nebolo, súkromné dostali len 50%. A jednoducho musíme nastaviť, opäť hovorím, budem opakovať to slovo, novú koncepciu, musíme sa rozhodnúť, čo s novými, alebo čo so súkromnými centrami voľného času, či neurobiť jedno centrum voľného času, ktoré mesto bude financovať, pretože oproti, napríklad v roku 2010, oproti tomu, čo sme dostali od štátu, sme do škôl dali o 500 000 eur viac, o 15 miliónov korún. A jednoducho je to neudržateľná situácia, a musíme veľmi zodpovedne vážiť aj slova a aj sľuby, pretože v roku 2011 bude tá situácia ešte kritická. Občania sa často obracajú, alebo teda kritizujú uvedenú situáciu, ktorá je v meste aj v súvislosti s nedostatkom materských škôl. Čiže ako sa na to pozeráte? Nech sa páči. To je taká téma veľmi zaujímavá, myslím, že aktuálna. Tie materské školy, bol kedysi nejaký základ od toho školstva, vyššieho, tam tie deti mali tú možnosť byť nejakým spôsobom ovplyvňované preto pozitívno, že tou hrou a tak ďalej. A myslím si, že práve táto oblasť je úplne zanedbaná už vplyvom tej histórie, ktorá toto školstvo úplne nejak odsunula nabok, alebo respektíve dala to do nejakých súkromných, komerčných rúk a tým pádom to mesto stratilo vlastne vplyv na túto oblasť, ktorá je veľmi dôležitá. Čiže v tejto oblasti myslím, že mesto by malo mať určené nejaké priority, aby pomohlo riešiť túto oblasť a hlavne pre tie sociálne rodiny, ktoré skutočne tento zdroj príjmov, ktorý musia platiť za tie škôlky, často aj súkromné, je neúnosný. Čiže v tomto vidím veľký problém riešenie toho, tých škôliek. A zároveň by som chcel ešte podotknúť, že školstvo ako také je podimenzované aj vďaka tým zbytočným investíciám, ktoré som tu už spomínal. Čiže znova je to záležitosťou peňazí. Čiže peniaze, ktoré sa tvoria, ich je málo v tom meste, už aj vďaka tomu úveremu zaťaženiu a tak ďalej. A to je vec, ktorá by sa už mala teraz nejako riešiť, že viacej tvoriť, menej troviť. A to platí určite aj pre školstvo. A nepochybne, keby vytváraním nejakých mestských podnikov, o ktorých by som ja... Pán Diškanec, ďakujem veľmi pekne. Ale súvisí to s tým viac menej, lebo tie zdroje sa je nutné niekde vytvoriť, aby bolo niečo financovať. Máme málo času, takže pán Diškanec, poprosím vás, pán Kozák, nedostatok materských škôl, školstvo ako také. Ja sa pozerám na to z tohto pohľadu.
to školstvo základné skutočne je v červených číslach a nie z viny vedenia mesta, ale v skutočnosti podielových daní je problém to nejakým spôsobom uplatiť. Preto si myslím, že by sme nemali rozprávať ani o tom, že budeme zrovnoprávňovať súkromné a cirkevné školy so štátmi na 88%, pretože čo im to dáme, treba si to nechať na budúci rok, ako to celé s tými daňami dopadne. Ale ja vidím školstvo v takom horizonte, možno, že 10 rokov dopredu, 12, deje sa nám teraz na vyššom územnom celku. Tá demokratická krivka ukazuje proste, že tá pôrodnosť je stále nižšia a nižšia, aby sme neopravovali a nevrážali peniaze do budov, ktoré možno, že časom ostanú poloprázdne, pretože veľmi dobre vieme, že tie škôlky jednotlivé boli stávané na miestach, kde boli stávané nové sídliska. Či to bola Ladoveň, Jahodnická škola, po prípade na Ladovni dve základné školy. Zaturči takisto škola. Nad tým sa treba zaoberať vážne, pretože môže sa stať to, čo sa deje skutočne na vyššom územnom celku so strednými školami. Takže aj toto by som zahrnul do nejakej koncepcie mesta s víziou na nejaký čas dopredu. Samozrejme, treba pokračovať v tom, aby sa šetrili náklady energetické, výmena okien, oteplenie škôl, to je samozrejmá vec. Ale musíme si povedať aj B, že mesto, pokiaľ nemá na to peniaze, musí fakt bojovať o tie eurofondy a nie vždy je to ľahké. Čo sa týka tých základných škôl, školiek, tak tých je skutočne pomene, Martine, ale mňa po materských, áno, mňa po rozpráve s občanmi najviac trápia tie detské jasle, pretože už začína to obdobie ako minulosti, že tá mladé rodiny, tá mamička nemôže ostať doma na materskej, tak ako to bolo voľakedy, musí sa dostať niekde do práce a nemá to dieťa kde nechať, tak to riešia rôznymi opatrovateľkami. A tam vidím priestor, aby sa možno, že pri školách, ktoré budú mať menší počet žiakov, zriadovali aj základné školy, možno, že niekde zvlášť aj jasle. Nech sa páči, pán Monc. Tak v podstate všetci povedali to, čo by som aj ako asi povedal. Mám takisto troška iný názor na to financovanie tých súkromných, cirkevných a našich mestských škôl a škôlok, pretože predsa len naše mestské školy zo zákona nemajú také možnosti získavania ďalších finančných prostriedkov, ako majú trebárs súkromné či cirkevné školy. Takže toto naozaj bude treba veľmi citlivo zvážiť. Tým nechcem vysielať nejaký negatívny signál, ale veľmi citlivo si zvážiť, lebo hovoríme vždy, sú to všetko naše deti. Ale predsa len, keď chceme, aby tie naše mestské školy, ktoré zatiaľ my teda zo zákona musíme financovať, musíme zefektívniť natoľko, aby sme ich nejakým spôsobom si udržali, respektíve to, ako povedal pán Kozák, prehodnotiť, že či vlastne do budúcnosti to má význam vykurovať obrovské budovy a mať tam všetky tie služby, ktoré tie školy musia poskytovať. A nie je to adekvátne, čo je ale veľmi citlivé, pretože málo kto by chcel zatvárať školu. Hej. Takže len nespravíme naozaj s tým nič, pretože deti nám ubúda, riaditelia si navzájom preťahujú žiakov rôznymi benefitmi a tak ďalej. Takže samozrejme to už hraničí s niečím. Ale ja by som povedal, to je jedna záležitosť. Druhá záležitosť je naozaj, ako povedal aj pán Hrnčiar, že vzdelanie, to je úplná, to by mala byť v tomto meste priorita po všetkých stránkach a na to treba proste myslieť a tomu treba dať aj adekvátnu pomoc, hej. Pretože učitelia ako takí už dneska nemajú to postavenie. Sám som bol učiteľ a vidím, ako, v akých ťažkej situácii sú, ako sa im ťažko učí. To znamená znova nejakým spôsobom motivovať tých učiteľov, pomôcť im či už nejakými vzdelávacími vecami, ale samozrejme aj zo strany rodičov tam musí dojsť nejakej pomoci. Takže v školstve to je veľmi, veľmi citlivá záležitosť a čaká nás tam určite veľa roboty. Ja ešte v krátkosti jednu vetu. My nemáme problém s umiestnením martinských detí do materských škôl, pretože sme sa s poslancami dohodli mestského zastupiteľstva, že riaditelia materských škôl našich, ktoré sú v našej zriadovateľskej pôsobnosti, dostali pokyn, že prednostne musia umiestňovať deti s trvalým pobytom v Martine. A až potom, ak budú mať voľné miesto, môžu brať z okolitých miest alebo dedín, pretože aj z dedín ľudia nosia deti do našich materských škôl. A práve preto to chceme urobiť, aby mali Martinčania možnosť takmer zadarmo mať dieťa v materskej škole. A tí, čo sú z okolia Martina, chodia sem do práce, nech si dieťa umiestnia do súkromného zariadenia. Ja len v krátkosti súhlasím s pánom primátorom a vlastne z tejto debaty aj vzýšla tá myšlienka, alebo sa potvrdila myšlienka, že skutočne Martin asi najväčší problém sú to detské jasle pre tie mladé rodiny. A len tak okrajovo centra voľného času skutočne treba zvážiť, že by malo byť jedno pre mesto Martin
ale už aj s podmienkami od poslancov a od vedenia mesta, že bude zastrešovať mládežnícky šport v meste, pretože treba aj tie centra voľného času ponímať zloženie, ako kvalitatívne robia pre tú svoju činnosť, pretože jedno má 3000 detí, druhé má 500 detí, tam sa to nedá porovnať a obidve centra dostanú 50% svojich nákladov. Tam je to trošku, myslím si, že nie je to košer. Nič.